Dolný Kubín získal v konkurencii 17 nominantov ocenenie za sociálny čin roka. Túto cenu udeľuje ministerka práce obci, ktorá v priebehu roka zriadila napríklad nové zariadenie sociálnych služieb, prípadne poskytla pomoc rodine či jednotlivcovi. Správu o tom, že Dolný Kubín získava ocenenie za sociálny čin roka 2007, sa dozvedelo vedenie mesta zatiaľ len telefonicky. Podľa prvých informácií odborná porota ocenila najmä systémový a komplexný prístup v sociálnej práci. Ak to môžeme tak obrazne povedať, tak od narodenia dieťaťa, pokiaľ dáme matkám príspevok, až po starostlivosť o seniorov vlastne na sklonku života, že sa nechaoticky správame, ale snažíme sa systémovo a systematicky pomáhať jednotlivým cieľovým skupinám. Komisia ocenila aj niektoré sociálne projekty v Dolnom Kubíne, zriadenie ubytovne Šanca či plán sprevádzkovať ubytovňu Nádej na Ťatliakovej ulici, ktorá bude mať charakter nájomného režimového bývania. Ide vlastne o tom, že všetky rodiny, ktoré majú určitým spôsobom problém rôzneho charakteru a ocitli sa v našej sieti, tak by mali vlastne po určitom období žiť v normálnom, reálnom prostredí. Ministerka práce pozitívne zhodnotila aj spoluprácu s mimovládnymi organizáciami a aj prístup, akým v Dolnom Kubíne predchádzame vyňaťu detí z rodiny. Pre nás to je povzbudenie, ale zároveň záväzok, aby sme tento systém zdokonalovali. Najnovšie sa chceme smerovať v budúcom roku viac starostlivosti v oblasti opatrovateľských služieb. Z efektívnych ich máme rozpracovaný tzv. SOS systém. Takže máme čo robiť a tešíme sa na to. Verím, že aj pre seniorov nové bonusy a nové veci prinesieme. Na Oravu prichádza nadnárodný oceliarsky koncern ArcelorMittal, ktorého väčšinovým vlastníkom je indický miliardár Lakshmi Mittal. Jeho spoločnosť pred pár dňami kúpila výrobu ferozliatin v Širokej. Rokovania o kúpe prebiehali od mája tohto roka. Napokon po viac ako pol roku v stredu 5. decembra podpísali zástupcovia spoločnosti ArcelorMittal a OFZ Istebné v Londýne zmluvu o predaji. Predmetom kúpy je len výroba ferozliatín v závode v Širokej, ktorá bude vyčlenená do samostatnej akciovej spoločnosti. Po odsúhlasení antimonopolných úradov krajín, do ktorých OFZ AS v súčasnosti vyváža, prevezme výrobu ferozliatín spoločnosť Mittal. K prevzatiu spoločnosti by malo dôjsť pravdepodobne v prvom štvrť roku 2008. Dovtedy, ale ani potom sa pre súčasných asi 650 zamestnancov údajne nič nezmení a o svoju prácu by nemali prísť. Čo sa týka zamestnanosti, myslím si, že spoločnosť Mittal nebude mať záujem prepúšťať zamestnancov. Skôr bude mať snahu rozširovať výrobu a rozšírenie výroby bude sprevádzať skôr aj prijímanie nových zamestnancov. Pre oravskú akvizíciu sa spoločnosť ArcelorMittal rozhodla potom, ako kúpila mangánové bane v Juhoafrickej republike. Istebňanská spoločnosť svojmu novému vlastníkovi doteraz dodávala zo svojej ročnej produkcie, ktorá predstavuje asi 150 tisíc tón ferozliatín, zhruba polovicu. Krátko pred Vianocami dostali obyvatelia najmenšieho dolnokubínskeho sídliska pekný darček. Mesto Dolný Kubín im opravilo schody. Schodisko spájajúce spodnú časť sídliska Banisko s vrchnou sa nachádzalo v havarijnom stave. Staré, rozpadávajúce sa betónové schody už nebolo možné ďalej udržiavať. Mesto sa preto rozhodlo pre rozsiahlu opravu. Jej realizáciu mal pod palcom odbor dopravy miestneho hospodárstva a cestovného ruchu mestského úradu. Ako nás informoval vedúci Miroslav Kosmel, pracovníci dodavateľskej firmy BMA z Dolného Kubína nalepili na pôvodné schody nové kameninové schodnice z vymývanej dlažby. Okrem toho, že sú protišmykové a spĺňajú tak bezpečnostné ako aj estetické kritéria, mali by aj čosi vydržať. Stavebné práce trvali od útorka 4. do piatku 14. decembra. Radnica na tento účel vyčlenila z bežného rozpočtu 280 tisíc korún. V priestoroch Mestského kultúrneho strediska sa v nedeľu 9. decembra zišli mladí tanečníci z celej Oravy. Čakala na nich niekoľkohodinová tanečná dielňa pod názvom Pohybový masaker. Tanečná dielňa nadviazala na sériu podujatí v 6 slovenských mestách, ktorá vyvrcholila práve v Dolnom Kubíne.
Pre záujemcov bol pripravený prierez dejinami moderných tanečných smerov. 70. roky zastupoval funky štýl, 80. roky house dancey, hypeové veci reprezentovali roky 90. a súčasnosť New Yorkský tanečný štýl. Pohybový masaker, ja si myslím, že to je veľmi, veľmi dobrý projekt a sme radi, že tu na v Dolnom Kubine môžeme odprezentovať ďalším mladým ľuďom, aby sa naučili street danceové alebo hiphopové tanečné štýly. Tanečnú dielňu pripravilo Mestské kultúrne stredisko v spolupráci so Základnou umeleckou školou Jánoš. O názorné ukážky aj s vysvetlivkami sa postarali lektori z tanečnej hiphopovej fakulty v Bratislave, ktorých pozorne sledovalo a napodobňovalo 38 účastníkov z okresov Dolný Kubín, Námestovo a Tvrdošín. Majú dobré zázemie a je dobré, že teda si môžu urobiť taký prehľad, ktorý im teda môžu teda poskytneme v rôznych štýloch, aby vedeli, že čo a ako upresníme a oni si to už rozložia a prispôsobia, ako budú chcieť. Nové kroky som sa naučil a mám z toho dobré pocity. Áno, dalo mi to toho veľa. Sice sme sa naučili aj nejaké staršie veci, ale už viem lepšie tú techniku, ako to prevádzať a tak. A je to super, vážne. Ďakujeme. Čitáreň Rauskej knižnice sa v pondelok 10. decembra stala dejiskom milého podujatia. Dolnokubínčan Ivan Dauda tu vyprevadil do života svoju novú knižku s názvom Tu som. Po chodníčku krivoľakom prvotine autora sa pred 3 rokmi len tak zaprášilo. Podľa riaditeľa knižnice Milana Gondu ju smelo možno označiť za kubínsky bestseller. Všetky spomienky čerstvého 70-tníka Ivana Daudu na detstvo, vojenčinu či kolegov zo Sesky sa do prvého dielka nevošli. Oravská knižnica i občianske združenie Diverzita preto vydali ďalšiu knižku s názvom Tu som. Ilustrovala ju Ľubica Uličná. Tak starí Kubinčani si zrejme najviac spomenú na tie príbehy z Vyšného konca, kde som sa narodil a kde si na to rád spomínam, na to detstvo, kde opisujem ľudí, udalosti, deje. No tak asi toto, čo by zaujalo a myslím si, že aj zaujíme. Ivan Dauda začínal písaním poviedok pre regionálne noviny. Myslí si, že ho písanie urobilo lepším človekom. Leitmotívom knihy rozdelenej na 3 časti je strom, jeho korene, koruna i opadávajúce lístie. Keď som napísal prvú knižočku pred 3 rokmi chodničkom krivolakým, tak som ešte stále vedel o tom, že niečo v zásobe mám. Ale teraz v 70-ke som sa už vyrozprával, napísal, vyspovedal, čo som mal na duši aj na tele, takže zatiaľ žiadne plány nemám. Ak mi zdravie poslúži, možno, že ešte tak o 2-3 roky, ale zatiaľ nie. Keďže to vraj celkom vynáša, Ivan Dauda bude aj naďalej lúštiť krížovky a zapájať sa do rôznych súťaží. Od roku 1960 považuje knihy za najdôveryhodnejší zdroj informácií a nič na tom nezmenil ani internet. Aj z tohto dôvodu sa stal držiteľom ocenenia Priateľ knižnice pre rok 2007. Filantropia 2007, to je názov pre prezentačný večer grantového programu mesta Šanca pre všetkých. Konal sa vo štvrtok 20. decembra v kine Choč. Projekt grantového systému podpory verejnoprospešných služieb a účelov Dolného Kubína vyvrcholil prezentáciami výsledkov toho, na čo všetko sa môžu premeniť peniaze poskytnuté zúčastneným subjektom. Aj takto sa vytvorili nové hodnoty nášho mesta, ktoré boli ohodnotené ako sociálny čin roka. V podstate pred zhruba rokom sme vytvorili podmienky na grantový systém mesta Dolný Kubín na podporu mimovládnych organizácií, ktoré pôsobia v oblasti kultúry a sociálnych vecí. Vytvorili sa podmienky, zverejnili sa výzvy a tieto organizácie si podali projekty. V oblasti kultúry a sociálnych vecí bolo podaných viac ako 50 návrhov projektov, pričom podporených bolo 17, medzi ktoré sa prerozdelilo 650 000 korún. Zatiaľ, čo v kultúre dostalo vyššiu dotáciu menej projektov, v sociálnej oblasti to bolo až 10 subjektov zo 14 pridelením nižších finančných obnosov. Ostatné mestské zastupiteľstvo schválilo určitý finančný obnos, ktorý dáva predpoklady, aby sme vyhlásili druhé kolo grantového systému mesta Dolný Kubín Šanca pre všetkých a predpokladaný objem tých finančných prostriedkov je 600 000 pre oblasť občianskych iniciatív v oblasti kultúry a sociálnych vecí. A pokiaľ verím, bude dostatok kvalitných projektov, že budeme teda požadovať od poslancov, aby túto čiastku mohli zvýšiť, samozrejme podľa možností rozpočtu mesta.
Tento rok sa hlavnými prioritami stali práca s deťmi, telesne postihnutí, seniorské programy a masové kultúrne podujatia ako rokový záber, kubinská hudobná jeseň, folklórny či gospelový festival. V dňoch 14. a 16. decembra sa v Mestskom kultúrnom stredisku uskutočnil druhý ročník medzinárodnej prehliadky horských a adrenalinových filmov Vidmo 2007. Na návštevníkov čakalo 27 filmov a dokumentov rozdelených do troch premietacích dní v šiestich pásmach. Predstavili sa tu snímky z Európy, Spojených štátov amerických a Kanady, pričom každý tvorca priniesol svoje adrenalinové posolstvo, či už vo forme spaľovania divokých riek, extrémnych zimných športov alebo lietania na deltaplánoch. Aj tento rok obohatili priebeh festivalu významní hostia. Prvým bol známy slovenský horolezec Dodo Kopot, ktorý sa prezentoval fotografiami a krátkym filmom 5x8000 v jednom roku o výpravách do Himalájí. S lezením som začínal zhruba 10 rokov dozadu a viedlo ma k tomu práve to, že som mal vybudovaný krásny vzťah ešte od detstva k prírode. A tým, že lezenie nie je halový šport, ale sa celý odohráva v prírode, tak ma to nejak oslovilo a začal som vlastne liezť v tých horách. V začiatku to boli ľahšie cesty, ale tým, že som začal byť ambicioznejší, tak som si hľadal ciele, ktoré sú väčšie, krajšie, až vlastne teraz som sa dostal na tie najvyššie mety. Každá jedna túra je úžasná, každá niečo sebe skrýva a myslím, že celé to lezenie je obrovské dobrodružstvo. Takže či leziem na najvyššie kopce, alebo proste technicky ťažké výstupy, myslím, že každý jeden kopec je úžasný. Organizátori a návštevníci podujatia si pripomenuli aj 40. výročie pádu lavíny na Kubinskej holi, pri ktorom zahynulo 6 ľudí. Program doplňala prednáška pracovníkov horskej služby o zásadách protilavínovej ochrany. O svojej skalolezeckej výprave v amerických Yosemitoch porozprával ho z druhého večera český fotograf, horolezec a speleológ Petr Pepe Piechovič. Začal som lezť už strašne dávno, myslím, že to už je nejakých 25 let, co som začal. A co mě k tomu vedlo, já jsem začal jako jeskyňář s pelogickým, takže jsme lezli pod zem. A tam jsem si všiml cvičných skál, kde jsme chodili trénovat, a pak mě to už tak pohltilo, že už se toho nedalo zbavit. No a pak to focení, já jsem vždycky fotil tak trošku pro radost a vždycky jsem objevoval fotky lesců, tak proto jsem začal fotit a tak jsem to postupně rozvíjel. Tento ročník bol štedrý aj na sprievodné podujatia. Návštevníci si mohli prezrieť výstavu horskej fotografie od domácich autorov, výstavu školských prác Hory očami detí či Vidmorovú noc, nočné multimediálne predstavenie horských prezentácií. Pre mnohých ľudí znamená kniha Štefán Siváň, rezbár z Oravy, sen splnený po 25 rokoch. Jej krs sa uskutočnil vo štvrtok 20. decembra v Oravskej galérii. Odborná monografia Evy Ľuptákovej a kolektívu s fotografiami Stanislava Bodoríka prišla na svet v roku, kedy by sa dedo Siváň, ako ho všetci familiárne volali, dožil 101 rokov. Sochy vitálneho umelca z Babína sa dostali aj na svetovú prehliadku do Paríža. Ako jeden z mála Slovákov je zahrnutý aj vo Svetovej encyklopédii inzitného umenia. Oravská galéria popri Slovenskom národnom múzeu a Slovenskej národnej galérii má najväčšiu kolekciu svoch vo svojich zbierkach. To znamená, že sa staráme o nádherné, autentické domáce kultúrne dedičstvo a to sa najlepšie zachová, keď sa vydá monografia, keď sa o tom napíše, pretože predsa len v tých našich depozitároch je to dielo schované. Občas ho na výstavu prezentujeme, ale málo ľudí to tak má možnosť vidieť, ale knihu tu si môžu odniesť domov aj s takým kusom Oravy a kusom jeho fortieľa a krásnej rezbárskej roboty. Dvojjazyčnú slovensko-anglickú knihu pokrstili Eva Ľuptáková a mecenáš oravského umenia Marian Grígel tým, čo rezbárovi voňalo najviac drevenými bylinami. Zároveň jej popriali veľa šťastia, nech prezentuje umenie krásnej čistej duše a človeka. Tatránkovia dolnokubínskej spisovateľky Renáty Bočkajovej-Vasekovej sa v týchto dňoch dočkali voľného pokračovania. Novú detskú knižku Tajomstvo výchrice pokrstili v útorok 18. decembra v Oravskej knižnici.
Ďalší príbeh o tatranských škriatkoch sa začína v osudný 19. novembrový deň. Do Tatier sa prihnala strašidelná výchrica, ktorá ničila všetko, čo jej prišlo do cesty. Kde boli Tatrankovia? Prečo nepomohli svojimi čarami a kúzlami? Takže odpoveď nájdu deti práve v tejto knižočke Tajomstvo výchrice, ktorá má v závere aj také posolstvo, ktoré by som chcela odovzdať deťom a budúcim generáciám. To znamená zachovať prírodu Tatier so všetkou rozmanitosťou živej a neživej prírody. Renáta Bočkajová-Vaseková, rodáčka z Kežmarku, je učiteľkou na strednej zdravotníckej škole v Dolnom Kubine. Ako autorka debutovala pred 10 rokmi detskou knižkou Šťúplik a vybrané slová. Vďaka 9-ročnému synovi Jurajovi jej na napísanie Tajomstva výchrice stačili jedny letné prázdniny. Vymýšľal a dotváral príbehy a vždy, keď som sa dostala do akejsi takej tej slepej uličky, tak on vždy našiel to správne riešenie. Tajomstvo výchrice s ilustráciami Anny Šrolovej vydal Tranoscius v náklade 3000 kusov. Krst spojený s prezentáciou v Oravskej knižnici, na ktorom sa zúčastnili deti zo základnej školy na ulici Martina Hatalu, obohatili zaujímavé hry a hádanky o prírode a zvieratkách. Deti napríklad nevidia ten problém, ako vidíme my dospelí autori, boj dobra so zlom. Pre deti ako náhle sa v príbehu objaví zlo, tak ho musí pohltiť to dobro. Najnovšiu knižočku dolnokubinskej spisovateľky pokrstili deti ihličím a brezovým lístím. Dve najšikovnejšie dostali dielko aj s osobným venovaním autorky. Nad otázkou, či sa chystá prekvapiť svojich detských čitateľov ďalšou novou knižkou, sa Renáta Bočkajová-Vaseková len pousmiala. Pevne veríme, že to znamenalo áno.